Fifina. A ďakujem za všetky hlasy, ktoré ste mi dali. Vážim si to, že som vyhral takúto cenu a dúfam, že to vyhrám opäť na budúci rok. Top moment bol určite, keď som vyhral Casablanku na roku ATPčko, takže to bol najväčší výsledok tento rok do sezónu a dúfam, že takých momentov bude v budúcej ešte viac. Príprava prebieha v plnom prúde, hráme na NTC. Tentokrát sme sa rozhodli zostať v Bratislave, nejsť do Ameriky, takže robíme tuto, či už fitko alebo tenis, takže zatiaľ to ide veľmi dobre, takže dúfame, že tak bude aj pokračovať. Plány a ciele ťažko si dávať, ale určite taký všeobecný cieľ mám taký, že snažiť sa byť zdravý počas celého roka a nevynechať ani jeden turnaj kvôli nejakému zraneniu. A je na to pohľad dobre, užívať si to, aby som mal radosť tenisu, aby ľudia okolo mňa, celý tým mal radosť z výsledkov a z toho, že sa mi bude dariť. A robí radosť samozrejme, takže